Koľko je 12 krát 8? 96, 108 alebo 84? Áno, 96. 90 čo? Áno, 96. Áno. Najdlhšia rieka sveta je Mississippi, Volga alebo Amazonka, respektíve Nil. Amazonka. Áno. Aký je chemický prvok so značením O? Olovo, oxid alebo kyslík? Kyslík. Áno. Koľko planet má slnečná sústava? 8, 9 alebo 7? 9? Nie. Ktorý spevák spieva hit Blinding Lights? Ed Sheeran, The Weeknd alebo Justin Bieber? Weekend. Áno. Ktorý slovenský hrad je najrozsiahlejší v strednej Európe? Áno. Koľko je druhá odmocnina zo 144? 14, 12 alebo 16? 12. 12? Áno. Hlavné mesto Brazílie je Rio de Janeiro, Brazília alebo São Paulo? Brazília. Áno. Dobre, super. Takže môžeš si vybrať poukážka do Burger Kingu alebo poukážka 10 eurová do Wellnessu. Burger King, dobre, OK.